Správa cenníkov sa nachádza v prehľade zákazníka. Pri vytváraní cenníka treba zadať názov a zvoliť si, či bude predvolený. Predvolený cenník sa automaticky vyberá v termináli. Kategórie a položky sa vytvárajú v detaili cenníka. Pri vytváraní kategórie je potrebné zadať názov, skratku názvu a kód vo formáte kladného čísla, ktoré ešte nebolo použité pri inej kategórii. Takisto je možné si nastaviť farbu tejto kategórie. Poradie kategórií sa dá aj upraviť. Pri vytváraní položky je potrebné zadať PLU, zvoliť si typ položky, mernú jednotku, názov, skratku, vybrať sadzbu DPH a zadať cenu. Cena sa dá zadať z DPH a takisto aj bez DPH. V prípade, že váš sortiment obsahuje vratné obaly, je potrebné si vytvoriť špeciálnu položku s typom vratný obal. Po vytvorení tejto položky je potrebné pridať tento vratný obal na všetky ostatné položky, ktoré sa predávajú s vratným obalom. Cena položky môže byť aj nulová. V tomto prípade sa terminál opýta na cenu v momente platby.